Diskusie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k ním. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Z Ruska sme roky počúvali, že majú druhú najsilnejšiu armádu sveta a pred niekoľkými dňami sme videli, ako sa žoldnierska Wagnerová skupina otočila len 200 kilometrov pred Moskvou a vrátila sa späť na svoje základne. Ako mohlo k tejto vzbure dôjsť? Čo ju spôsobilo? Aký môže mať dopad na Rusko samotné, na svet a na aktuálnu vojnu na Ukrajine? To sú hlavné otázky pre môjho dnešného vzácneho hostia, Alexandra Dulebu zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Pán Duleba, už s niekoľkými expertmi tu v štúdiu, aj v médiách som sa rozprával, aj som čítal v médiách, som sa rozprával o tom, že kto je Jevgeny Prigožin a tie jeho vyjadrenia, ktoré kritizujú vedenie ruskej armády. Lebo to bol asi jediný taký verejne silný hlas, ktorý vplyvných ľudí, ktorý kritizoval vývoj vojny na Ukrajine a postup ruskej armády. No a väčšinou som dostal odpoveď, že toto on nikdy nekritizuje Putina. Je to v niečom to môže byť pre Putina aj pozitívne, že vie nejaké neúspechy zvaliť na nejakých konkrétnych ľudí mimo seba, že to trenie, to napätie medzi tými ľuďmi je vlastne v niečom pre Putina pozitívne. V sobotu sme zistili, že to tak vôbec nie je. Že tento človek sa priamo postavil proti Vladimirovi Putinovi. Jeho vojska išli na centrum moci do hlavného mesta a len po nejakej zákulisnej dohode sprostredkovanej bieloruským prezidentom Lukašenkom sa jeho vojaci vrátili späť na základne. Tak prosím vás, vedeli by ste nám vysvetliť, že to teraz tí analytici a tí ľudia nečítali tú situáciu správne? Prekvapilo vás osobne to, čo Prigožin urobil? A úprimne poviem, že áno. Prekvapilo ma, že sa rozhodol teda obsadiť ten štáb ruskej armády v Rostove na Donu, to je kľúčový štáb pre velenie tým vojenským operáciám, ktoré robia na území Ukrajiny, čiže absolútne kľúčové miesto armády Ruskej federácie toto, a bez jediného výstrelu. Toto ma prekvapilo. Prekvapilo ma, že skutočne prešiel, obsadil vlastne dve oblastné centra Millerovu, jednu z najväčších vôbec vojenských základní ako Voronežskej oblasti, teda obete zhruba 15 ľudí, ja neviem, 5 zostrelných vrtuľníkov, tuším, a jedno lietadlo, to čo vieme. Čiže toto ma prekvapilo. Ja som očakával takto. Ja predpokladám, že k tomuto a k podobným situáciám bude dochádzať. Ja som to očakával, že o také 2-3 roky. Lebo zatiaľ jednoducho ten režim, vlastne Putinov režim sa môže tváriť, že nič sa nedieje, máme na všetko, všetko funguje, sankcie nemajú ten dopad, ktorý by mali mať, ale proste tie výpočty, ktoré mi hovoria o tom, o udržateľnosti tejto vojny pre Rusko, to sú také 2-3 roky. Akože maximum. Maximum. A to už s odretými ušami. Ja som očakával, že keď už toto bude jasné, ako aj pre vplyvným Rusom, teda Rusom, ktorým ide o majetky, o postavenie, takže vtedy začne dochádzať takýmto veciam. K tomu Prigožinovi. Nie je to jediný človek, ktorý mal vplyv a postavenie a toto hovorí. Lebo zase treba povedať, že on síce priamo Putina nekritizoval, ale on vyvrátil napríklad ako všetky argumenty, ktoré Putin, ako základné Putinové argumenty, ako dôvody pre začiatie tejto vojny. Prigožin toto urobil. Čiže jednoducho on vyvrátil piliere, na čom stojí zdôvodnenie tejto vojny zo strany Putina. Takže to je veľká sila. To je, on ozvučil nový politický program pre Rusko. Hovoríte o vyjadrenie z minulého týždňa? Hovorím, ale nie len. Ešte chcem povedať, nie je to prvý príbeh takýto. Ako Prigožin je druhý. Prvý bol Strelkov Girkin. A pripomeňme si, to bol prvý tiež vlastne človek nasadený Rusmi, on sa k tomu aj potom samozrejme priznal. Prvý minister obrany tzv. Donetskej ľudovej republiky vlastne v roku 2014. On velil tej operácii, keď tí zelení mužičkovia, tzv. Dobrovoľníci, obsadzovali Slaviansk, Kramatorsk vtedy. No a on sa stal tak populárnym, tento Strelkov alias Girkin alias Strelkov, že v podstate v 2016 roku ho museli proste úplne akože odstrániť, niekde uložiť. Zbavili ho týchto pozícií, nezabili ho. Čo sa stalo mnohým iným? Vplyvný bloger, ale to je podobný príbeh. Človek, ktorý už atakoval kvôli vojenským zásluhom a popularite Putinovu popularitu, bol odsunutý a takisto od začiatku tejto vojny, on ešte 2-3 týždne pred začiatkom, pred 24. februárom 22 povedal, že
Toto je nezmysel, šialenstvo s tým, čo teraz máme, aby my sme akože obsadili Ukrajinu. Toto bolo možné urobiť v roku 2014, teraz nedobijeme ani Charkov. Aj to citujem jeho slova, ktoré povedal 3 týždne akože predtým. Je to vojenský stratég, rozumie teda vojne a je to proste akože zločinec v podstate. Akože súd v Holandsku uznal vinným za zostrelenie toho lietadla malazijských aerolínií. Ale to chcem povedať, že jednoducho to je podobný príbeh ako Prigožin. Čiže takýto príbeh sme tu už mali. Prigožin nie je prvý. Ten Girkin, on vyletel v tých rebríčkoch popularity v Rusku, sa začal atakovať Putina, potom bol odsunutý. Prigožin sa chcel stať tvárou vojny. Ako zo strany Ruska. Tak on sa aj stal. On je dobyvateľ, alebo úvodzovka, oslobodzovateľ Bachmutu. To je jediný vlastne nejaký úspech, ktorý mala ruská zimná ofenzíva, a že dobili Soledara Bachmut, je to vďaka Wagnerovcom a vďaka tomu, že proste on vymyslel ten systém, že využijeme trestancov, vyzbrojíme ich, budú mať šancu. On je sám sedel v base. On je sám správa ako taký trestanec, ako taký ruský mafiozi, ktorí vedia, čo to znamená žiť pa paňatiam, ako oni hovoria. To sú nepísané zákony. No a viete, čo sa stalo? Podľa mňa možno je to veľmi taká v prípade toho Prigožina. On sa posunul do politickej roli, ale podľa mňa tam primárne bol jeho osobný záujem. Teda ambícia osobná, aj majetková, aj politická. No ale keď bolo jasné, že Putin sa v tom spore, hej, aj po Bachmute, keď on vlastne akože priniesol akože víťaz od Bachmutu, on dal prednosť Šojgovi. Hej, a vtedy bolo to jasné, to bolo pred 3 týždňami, keď vydal ten dekret, ktorý vlastne dal ako povinnosť všetkým príslušníkom tzv. Teda tých súkromných armád, ktorých je viac ako 20 už v Rusku, aby musia podpísať kontrakty s ministerstvom obrany. No a vtedy vlastne Prigožin pochopil, že Putin jednoducho, jak Rusi hovoria, alebo títo, v tejto hantýrke kynul. Akože ho proste odhodil. Počkajte, pán Dlo, skúsme sa ešte k tomu, čo hovoríte, že opísať tie bezprostredné dôvody, prečo teraz k tomuto pochodu tých vojsk došlo. No. Jeden je aj tento, ktorý ste spomenuli. A to je kľúčový. Takto. Že Prigožin nechcel podriediť svoje vojska pod oficiálne armádne velenie. To je v zásade ten dôvod, podľa nie, vás. Nie, išlo o to. On by ich podriadil, keby Putin vymenil Šojgu a dá tam jeho. Hej, to bolo proste, to bola jeho osobná ambícia, ktorá zostala nenaplnená. A on už pochopil, že keď teraz príde, vlastne keď podpíšu tí jeho vojaci tie kontrakty s ministerstvom obrany, vlastne stratí v podstate tú svoju sílu. Hej? Lebo tá armáda, jeho súkromná armáda, to bola jeho síla. Však viete, on si tam chodil, keď chcel išiel dobývať Bachmut, zrozumel sa, že už teda dobil, a hoci ho nedobil, ale ja teda akože ho dobil, stiahol sa. Hej? Čiže viete, akože tu máte oficiálnu armádu, ktorá nasadené jednotky, a teraz súkromné armády si. Keď chcú, tak bojujú, keď nechcú, nebojujú. Čiže samozrejme, že to akože vyvoláva. Viete, Putina dobieha ten jeho systém, ktorý on sám vymyslel. Ten systém spočíva v trhu tajných služieb a trhu armád. Čiže diktátor, ktorý zasiahol do súkromného vlastníctva, majetku, ekonomickom trhu, tak ako pochopil, že trhy fungujú. Lebo tie služby sa potom vzájomne kontrolujú. No ale tento trh so súkromnými armádami sa mu vymkol z rúk. Čiže trh, systém začal zlyhávať. To, čo sme videli v sobotu, je jasný dôkaz o tom, že systém, tak ako bol vymyslený Putinom, začína zlyhávať. Primárny dôvod Prigožina nebolo ísť osadiť Putina. Nie, on chcel byť možno minister obrany, možno, ja neviem, náčelník generálneho štábu, alebo neviem čo. A on chcel teda vymeniť Šojgu, to boli jeho podmienky, ktoré ho zvučil. Dobre, ten jeho narratív, ktorý aj verejnosť možno vnímala čiastočne, že toto je ten hlavný dôvod, zopakujem ho, môže sa nám zdať z tých správ, čo sme videli, že pred x mesiacmi sa sťažoval Prigožin, že v Bachmute nedostáva muníciu, ktorú má potrebnú pre svoje žoldnierske vojska. Trošku zavádzal, potom, pretože to bolo najlepšie zásobovaná akože jednotka Wagner, to bola pícha Putinovho režimu. To je jedna epizóda, druhá, spomením tri. Druhá epizóda bola tá, ktorú ste už povedali, že mali sa oficiálne, formálne zaradiť pod ruské ministerstvo obrany. To znamená, že Prigožin by už nebol najvyšší šéf, aspoň z formálneho hľadiska, neformálne by bol určite ďalej, ale formálne by boli pod ministerstvom obrany. A tretí dôvod bol, že pred 2 týždňami, tuším, sa sťažovali, že nejakú jednotku tých Wagnerovcov ruská regulárna armáda ostreľovala a zomreli tam nejakí tí Wagnerovci. Neboli toto tie dôvody, ktoré dohnali Prigožina k tomuto kroku? K tým stretom tam dochádzalo, veď poznáme ten príbeh, keď vlastne oni zajali plukovníka, vyletela brigády, ako tí vlastne Wagnerovci. Niekoľko dní ho proste tam vypočúvali.
Oni ho proste prepustili, ako zbrali im vojakov, brali im vojenskú techniku, čiže v podstate chaos v armáde. Hej. Súkromná armáda si zajme veliteľa oficiálnej teda armády ako pluku a teraz akože vydiera a oni museli odovzdať nejaké BVPčka, nejaké, proste potrebovali sa dozbrojiť, tak s takýmto štýlom akože dozbrojovali. Chaos. Hej. To je absolútne akože rozklad armády ako vo vnútri. Ale znovu k tomu Prigožinovi. On ozvučil ten politický program, keď spochybnil Putinové argumenty a vtedy vyzval Putina. To bolo skutočne až teraz pred touto akciou. Predtým to bolo hlavne kritika Šojgu, Gerasimov, neschopní velitelia, zle to celé organizujú a už stačilo, akože takto sa to ďalej pokračovať nemôže. Ale keď pochopil, že Putin dal tým dekrétom, ktorým zaviazal ako tých kontraktníkov podpísať tie zmluvy, sa priklonil definitívne na stranu Šojgu, on vedel, že mu ide o všetko. Jemu ide už v takomto prípade vlastne o život. Čiže on vymyslel tento plán, on odišiel, bo cestoval po regiónoch, on ozvučil tento program, ktorý poprel Putinove politické argumenty ako zdôvodnenie. Čiže on ozvučil politický program ako alternatívu patriotov, ktorí chcú za to, aby režim zostal taký, aký zostal. Majetky zostali rozdelené tak, ako rozdelené, ale zároveň sú pripravení sa baviť s Ukrajinou o hraniciach z roku 1991 o ukončení tejto vojny, ktorá vlastne nezmyselná pre Rusko. Toto je najdôležitejšie, čo ozvučil Prigožin a čo žije na internete. Pretože keď mal Putin to stretnutie s tými vojenskými korešpondentmi, ktoré ste pred začiatím akože spomínali, tak to bolo preto, lebo vlastne Prigožin ovládol ruský internet. Aj on sám má asi 15 telegram kanálov, veď on prevádzkoval tú troliu farmu. Prigožin nie len tak hocikdo v tom režime. On slúžil teda v tých zahraničných aktivitách, pokiaľ ide o dezinformačné aktivity Ruska, pokiaľ ide vlastne záujmy Ruska v Afrike, v Sýrii, veď to robil Prigožin. Súkromná armáda, hej, ktorú Putin, že my s tým už nemáme, ale tak ako už stačilo klamať. Ako všetci vieme, že s tým niečo majú a vidíme to. Hej. Čiže toto je diera, toto je oslabenie Putinovho režimu. Toto už Putin nezvládal zmanéžovať, tento konflikt. Podľa mňa on si zle rozdal karty. On si vyrobil aj v samotnej armáde, lebo Prigožin a tým, že vlastne on dominuje tomu internetu, to môžu vypínať teraz. Hej. To je jedine tak, že to budú vypínať. Čo nevypínali? No. Ale to bolo kvôli tej operácii, no. Aby sa neodozdali informácie. Ale videli sme v tom Rostove. Ľudia mu tlieskali Prigožinovi. Vítali ho. Hej. Ako prešiel za niekoľko hodín dve oblasti, obsadil jednu z najväčších základní Millerove, ako vojenský základní, ktorý Rusko má. Ako v podstate bez tak dobre zostreli tam tých pár vrtuľníkov a jedno lietadlo, 15 ľudí asi akože zabili. Ale viete, to bolo 6000 ľudí. Pán Doleba, keď sa pozriete na tú situáciu zo soboty, je možné, že toto je, že pod tým tlakom, ktorý na ňo Putin vytvoril, aj tým nariadením, tým dekretom, je to, že zúfalý akt Evgenia Prigožina, alebo to je plán, ktorý podporujú iní vplyvní ľudia? Konal podľa vás Prigožina samostatne, alebo vplyvní ľudia ho podporovali? Pozrite sa, tu môžeme špekulovať, ale bez podpory vplyvných ľudí, tí, ktorí sú najbližšie teda k Putinovi, by to nebolo možné. Celá tá kritika. Podľa mňa aj Girkov Strelkov má takúto ochranu. Ale viete, čo je Girkin teraz Strelkov? Ale čo je zaujímavé, jediný raz som počul Girkina Strelkova, ktorý povedal, že kto drží ruku na tým Prigožinom. Takže ja teraz len citujem akože Strelkova, ktorý povedal, že je to Kirienko. Je to vlastne spolnomocnosť Putina pre tie okupované vlastne územia a nad Kirienkom je vlastne Kovalčuk. Kovalčuk, ktorý je najbližší príbuzný, akože teda príbuzný známy, dobrý priateľ Putina, jeden z mála ľudí, s ktorými sa Putin bavil v kuse aj počas pandémie a mnohí pozorovatelia hovoria, že vlastne aj Kovalčuk mal veľkú zodpovednosť za to, že Putin prijal to rozhodnutie, lebo ono keby komunikoval, keby nebola pandémia, keby že komunikuje v širšom okruhu, hej, aj s ľuďmi ako je Kudrin alebo nejaký ďalší ľudia ako v tom ruskom vedení a nie je odkazaný na Patruševa, Kovalčuka a proste takýchto imperialistických Rusov, no tak možno by ani to rozhodnutie nebolo urobil. Áno, lebo Kovalčuk nie je len ten chladný pragmatik, on má aj tu ideologické v sebe. Áno, on je klasické ukrajinské meno, ale tak vidíte, akože veľký ruský imperialista. No dobre, a ak je pravda to,
čo teda naznačujete, že je možné, že by to nešlo bez podpory nejakých iných vplyvných ľudí. Ako je možné, že tá akcia dopadla tak, ako dopadla? Však keby tí ľudia naozaj chceli výrazne presadiť nejakú svoju vôľu, tak by asi po zákulisných rokovaniach s Lukašenkom sa neotočili. To mohla byť výhražka Putinovi. Hej. Sú proste ľudia zrejme, a ja to nesúdim, akože nejak to možno neinterpretovať a špekulovať, ktorí jednoducho potrebovali ukázať Putinovi, že tu sú určité hranice. Hej. Lebo toto je dosť oslabuje postavenie Putina a jeho vlastne vnímanie, teda taký ten image, ktorý má v ruskej spoločnosti, lebo to je prvýkrát, keď je jasné, a všetci, celé Rusko to sledovalo, aj tie štátna propaganda, aj proste všetky médiá, že teda Putin je slabý. Lukašenko mu dohodol mier, prezident akože inej krajiny mu sprostredkoval ako dohodu, ráno Putin urobí verejný prejav v médiách a povie, že to je zločinec a toto proste akože zrada, nôž do chrbta, zlikvidovať. Veľmi tvrdo sa s tým vysporiadame. Veľmi tvrdo sa vysporiadame a o pár hodín tvrdé vysporiadanie spočíva v dohode, že teda nič sa nedieje. Putina sme nevideli od toho ranného vyhlásenia. Ale Putin ani pri tých rokovaniach akože nebol. To boli rokovania údajne Prigožinovej. Sa chcel dovolať Putinovi, ale Putin sa s ním ako v priebehu nejako nechcel baviť. Lukašenko sa s Prigožinom poznal už asi 20 rokov, čiže oni majú tam aj nejaký taký osobný vzťah. No a potom zrejme Prigožin si to zrátal, lebo on potreboval dosiahnuť čo? On sa potreboval zachrániť osobne, ako osoba, hej? Lebo inak by Šojgu a Gerasimov proste ho zlinčovali. To bola otázka času. Čiže on potreboval nejaké osobné garancie. Hoci mnohí pochybujú o tom, že dôverovať Lukašenkovi a Putinovi v osobných garanciách nejakých uvidíme, akože v tom Bielorusku môžu akože zlinčovať, že si s tým nepomohol. Ale ja si nemyslím, že on je taký naivný, aby si dohodol niečo, čo by ho proste zlinčovalo. On sa zastavil. Zase myslím, že to bolo aj z jeho strany také rozumné, pretože mať 6000 vojakov a myslieť si, že dobijeme 8 miliónov mesto, to ani sám tomu neveril. To je jedine za predpokladu, že by sa k nemu pridávali. Na druhej strane je pravda, že tá Moskva sa reálne pripravovala na boje. No však, to sme videli aj ľudia znútra Moskvy. Však. Rozbili tam cesty, ako prekopávali a neviem čo všetko. No, brali to ako reálnu možnosť, čiže ale, tam dôjde k bojom. Áno, lebo totiž to oni Prigožinovi nedali šancu. Hej. Prigožin pochopil s tým dekretom o tých kontraktníkoch, to jeho koniec. Takže on sa postavil do politickej roli už, lebo vedel, že to už nestačí len o nejakých osobných dohodách, kontaktoch v tom vedení, on proste urobil, ponúkol politický program. A teraz politický program je na stole. Vďaka Prigožinovi máme program pre tých, ktorí chcú zastaviť tú vojnu, chcú zachrániť Rusko, nechcú a zároveň nechcú zmeniť režim. A to je možné tak, že sa spochybnia sa dôvody, prizná sa, že to bola proste chyba. Šojgu, Gerasimov, títo sa to budú musieť nezodpovednosť. Otázne je, čo bude akože s Putinom. Ale sú pripravení rokovať s Ukrajinou o mier. Toto je podľa mňa kľúčová vec, ktorú máme čítať z tej avantúry ako Prigožinovej. Toto ako ale nepôjde bez toho, aby Vladimír Putin neskončil vo svojom úrade, nie? Pozrite sa. Lebo celý čas tvrdí opak. Budúci rok, viete čo, toto si myslím, je táto avantúra zvyšuje predpoklad, že v Rusku budeme svedkami riadeného odchodu Putina. Lebo to je iná, ale Putin sa raz musí zvážiť. Teraz reálne sa bál, reálne musel utiecť z tej Moskvy. Aj. Narazil od Zelenského, ktorý keď Rusi zautočili na Kiev a Američanom ponúkli odvoz, tak povedal, že nepotrebujem odvoz, potrebujem zbrane. No tak Putin zdúbkal do Valdaja. Aj. A nielen Putin, ako to, čo vlastne zaznamenali flight radar, ako tie lietadla, teda špeciálne vládne, tak minimálne prvý námestník vlády, akože ruskej, ďalší činovníci, ako kto v Rusku, všetci utekali z Moskvy. Hej. Čiže tu máte ten rozdiel a mentálny rozdiel. Ja som preto hovorím, že tu narazila kosa na kameň. Tí Ukrajinci majú vôľu, sú pripravení ako bojovať a vedia to robiť. Na rozdiel, čo nevidíme úplne na tej druhej strane. Hej. Nevidíme. Dobre, pán Duleba, na druhej strane sme videli, že keď Putin mal to svoje vyhlásenie a tie Wagnerovské vojska tam prechádzali cez tie mesta, tak všetci politickí hráči, tí gubernátori jednotliví, ľudia v Rusku, všetci sa postavili na formálne, oficiálne sa postavili na Putinovú stranu. Nepočuli sme od nejakého oficiálneho predstaviteľa, ktorý by povedal, som za Prigožinovým novým politickým programom. Hej. Nikto. To je provokatívna otázka pre vás.
Nepreceňuje sa trochu aj v svetových médiách, nie je to také wishful thinking, že si to veľmi prajeme, aj to zníženie Putinovej autority? Dopoviem to, náš pán minister zahraničných vecí včera v diskusnej relácii na RTVS hovoril, že presne to, čo vy, že keď vidíme Putina, že to sa deje v jeho krajine, tak to, a že Lukašenko dohaduje dohodu s človekom, ktorého on verejne popravil v zásade, keď to preženiem, že to je zníženie autority ruského prezidenta. Nepreháňame to trošku v tom našom chcení, aby ten Putin skončil? Nepreháňame to, pretože... Nemôže sa to vrátiť do tých pôvodných kolají? Putin, pozrite sa, ruská propaganda mohla vysvetliť porážku pri Chersone, keď sa museli stiahnuť, akože to bola porážka ako víťazstvo. Hej. Ja som stále ešte nevylučoval aj tú možnosť, alebo ten scenár, že v podstate Putin, aj keby sa stiahne z tej Ukrajiny, ukončí sa tá vojna, začo sa nejaké mierové rokovania, tak to tá ruská propaganda vysvetlí Rusom ako víťazstvo. To je pri tej propagande možné, ale už nie úplne. Lebo je tu internet, je tu Prigožin. A toto nemá pod kontrolou akože Putin tak, ako to mal, ako má tie štátne, akože verejné proste médiá, televíziu a podobne. Toto bolo v priamom prenose. Ráno Putin kričí, potrestáme ho, tvrdo, zrada. Toto by Rusi očakávali od tohto štýlu politiky a politika, ktorý všetko kontroluje, ten múdry vládca, ktorý robil len rozumné rozhodnutia. No a večer sa dozvedia v ten istý deň, že to vlastne neplatí, to, čo povedal v tom prejave. Spraví toto niečo s tak letargickým národom, ktorý 10 ročia už je zvyknutý poslúchať silného lídra? Viete, čo toto otriaslo zásadným spôsobom jeho autoritou. Tak ako priebeh tej vojny otriasol autoritou Rusov, čo bolo, viete, súčasť tej takej identity, pýchy na seba, že my sme Rusi, my sme najsilnejší, tí ostatní sa nás musia bať. Je to chorá identita, ale OK, armáda. Hej? To bol veľký mýtus, ukázalo sa, že proste tá armáda je mýtus, nie je najsilnejšia. Možno druhá na tej Ukrajine. V prípade Putina je toto prvýkrát, keď Rusi v priamom prenose vedeli, lebo nemali sa ako toto dozvedieť inak, hej, okrem nejakých teda opozičníkov, ktorí sú alebo basi, alebo v exile, že Putin je vlastne slabý prezident. Oni vedia, že to je silný prezident, ktorý vie, čo robí. Ako Putin robí stále väčšie a väčšie lapsusy. Hej, jeho prejav na Petrohradskom fóre. On tam povie, my sme zničili 5 patriotov v Ukrajine. A preto všetci vieme, že teda dostali 3. A ten jeden poškodili síce. Čiže otázka, toto Prigožin hovoril, on je neadekvátny. On sa neadekvátne rozhoduje, pretože od Šojgu a Gerasimova dostáva neadekvátne informácie. Že tie straty sú oveľa vyššie ako na tých frontoch. Zle to funguje, ale Putin možno žije v nejakej virtuálnej, on žije v tom, že oni zničili 5 patriotov. Dobre, pán Duleba, ale táto informácia, toto otrasenie autority Putina, vy si reálne myslíte, že to niečo s tým národom urobí, keď vidí svojho báťušku cára? Poníženého? Takto, áno. Poníženého? Takto. No jednoznačne áno, lebo ten národ pozerá na báťušku cára ako na báťušku cára. Ako pomaly zástupcu Boha, akože na zemi. Aké to má praktické dôsledky, keď ho vidia? Strata dôvery. Strata dôvery, to je pre takú širšiu verejnosť, alebo zníženie tej dôvery, nehovorím, že je úplná strata dôvery, zásadné otrasenie vlastne jeho autoritou, lebo autorita, viete, to nie len to, čo sa dá vynocovať silou, ale aj ľudia dobrovoľne to rešpektujú, ako deti rešpektujú rodičov. To je tiež autorita, to je tiež mocenský vzťah, ale tie deti to robia dobrovoľne, lebo ich majú radi. No. A to takisto robíte, povedzme, vo vzťahu vládca a poddania, alebo občania ako krajiny. A keď sa otrasie táto autorita, viete, že tá autorita nie je to, čo vy očakávate, lebo vy očakávate, že rodičia, že vás majú radi, pomáhajú vám a tak ďalej. Odrazu vidíte, že to tí rodičia ako nerobia. Hej. To je strata, oslabenie autority Putina v priamom prenose. Hej. Keď musel vlastne za deň urobiť 2 kotrmelce a úplne akože zmeniť, že Rusi sú v šoku. To len uvidíme, čo ten šok doľahne na tú verejnosť. Ale čiže Rusi sú v šoku, to je jedna vec. Druhá vec, máme na stole ozvučený politický program pre terajší režim. Možno bez Putina, ale to, čo predstavuje program a môže predstavovať program pre takých ľudí, ako je Kovalčuk a iný. Čiže toto je... Takže pre širokú verejnosť to môže istá strata dôvery voči Putinovi a teraz pre ľudí, ktorí majú nejakú relevanciu z tých vyšších kruhov.
To je čo, že otvorená cesta k nejakej alternatíve. Pozrite sa, ja som hovoril, že ešte 2-3 roky majú na to, aby tú vojnu viedli. Budúci rok budú prezidentské voľby a ja nevylučujem, že po tejto avantúre sobotnejšej je v hre scenár riadeného odovzdania moci. To znamená, že miesto Putina tam príde niekto iný s Prigožinovým programom. Dobre. Jeden narratív, ktorý som zachytil aj od ľudí a v médiách, je, že čo sa vy tu tešíte, že nejaký Prigožin oslabil Putinovú autoritu. Však ten Putin tam minimálne drží nejaký poriadok. Keby sa tam ten Prigožin zločinec dostal do vedenia tejto krajiny, to by sme ešte ľutovali tie časy, keď tam bol Putin. Čo vy na to? Nesúhlasím, pretože všetko je o systéme. Systém vybudoval Putin. A systém, pretože je pod obrovským tlakom v dôsledku tejto jeho nešťastného rozhodnutia začať túto vojnu, zlyháva. Vymkina sa mu z rúk. To je ale jediné, a to je jedno, kto by tam bol, či by bol Putin alebo niekto iný, systém bude zlyhávať. Lebo nie je adekvátny výzvam, ktorým čelí ten systém. Hej? A on nezvláda svoje vlastné rozhodnutia, svoje vlastné kroky. Nekorešponduje s realitou, ktorá sa reálne deje. Ako realita, ako nemáme najsilnejšiu armádu, sme agresor, nemáme pravdu v tejto vojne, dohodneme sa s Ukrajinou, dohodneme sa s Európskou úniou, obnovíme dodávky ropy, zemného plynu, je to náš zdroj, žiadne iné alternatívy nie sú. Majme kooperatívne vzťahy, nebuďme agresori. Priznajme si, že to, čo sme si tu hovorili, že my tu vyzveme svet, aby sa zmenil, akože to bude ich vlastná porážka. Čiže ako Rusko nemôže mať lídra, ktorý robí rozhodnutia, ktoré to Rusko ničia. Čína len čaká, kedy bude Rusko oslabené. Aby jednoducho proste má svoje záujmy v Sibírii. Historické územia, ktoré patria Číne, ktoré Rusi zobrali koncom 19. storočia a podobne. Na čo to všetko? Čo dobrého táto vojna priniesla Rusom? A Rusi sa musia pýtať už po tom čase, čo dobrého nám táto vojna ako priniesla? Posledné dve otázky k tomu. To, čo sa stalo a dianie na ukrajinskom fronte. Tak ja som počas toho dňa veľmi pozorne sledoval aj svetové médiá a vyskytla sa tam úvaha, že samozrejme, že to je plusom pre ukrajinský front, pretože tí velitelia, ktorí sú tam priamo na tej línii, sú zmetení. Im sa niečo deje v ich vlasti, za ich chrbtom, v ich zázemí, kde sa vracajú, kde rotujú, kde prečo bojujú a budú zmetení. A to dáva šancu Ukrajine pokračovať v tej svojej protiofenzíve, ľahšie prenikať tými líniami, zvýši to morálku ich bojovníkov, zníži morálku už dosť nízku na tej ruskej strane. Hej. Skúste povedať, trvalo to ale len jeden deň, to priame vojenské ohrozenie Moskvy a Ruska. Má to podľa vás nejaké reálne konsekvencie na dianie na vojsku? Myslím si. Mohlo by to mať, pokiaľ by Rusi, povedzme, že by sa to rozrástlo. Hej, ako tá avantúra by sa rozrástla, by sa Prigožinovi pridali nejaké ďalšie jednotky. A oni by boli nútení stiahnuť nejaké jednotky z územia Ukrajiny, ktoré majú, lebo tam majú cez 90% armády. Hej. Oni potom, čo boli tie útoky ruského dobrovoľníckého zboru, čiže ukrajinských zelených mužičkov, kvázi teraz len im to vracia, tak boli schopní tam nasadiť 17 000, ale z toho ako postiahovať ešte ďalšie sily na tú ochranu tej belgorodskej oblasti. No ale aj zvrátanie základe, ako to znamená tí, ktorí, mladí chlapci, ktorí nastúpili základnú povinnú službu, z tých 400 000 vojakov, tú armádu, ktorú majú reálne celú, majú tam, aby bránila ten ukrajinský útok. Čiže keby ten vývin udalosti, alebo Belgorode, alebo Prigožinová avantúra, znamenalo to, že by museli odsunúť časť jednotiek ako z Ukrajiny, tak to by pomohlo Ukrajincom. Hej. Inak nie. Ale takže to musíme čakať, že tá ofenzíva bude viete, opäť pomaličky s veľkými stratami. Viete čo, ako, pozrite sa, ako toto je, akože vo vojne kľúčová vlastne aj tá informačná zložka, alebo to je aj informačná vojna. Rusi sú oslabení. Táto Prigožinová avantúra, kríza, ktorá ukázala krízu režimu, samozrejme, že znížila pripravenosť samotných vojakov akože bojovať. Ako tá morálka podľa mnohých správ tiež nebolo v najlepšom stave, lebo oni nevedia, za čo vlastne tam aj zomierať. Ale toto tu, keď už aj ten režim akože sa začal triasť, tak samozrejme, že toto im nepomôže. Ako čo sa týka ukrajinskej ofenzívy, čím viac si ľudia budú myslieť, že Ukrajinci na to nemajú, pomaly to ide, už to aj skončilo, čo Putin akože povedal, tým lepšie pre tú ofenzívu. Realita je taká, že majú pripravených 20 brigád nových, 8 si pripravili sami. A 12 majú pripravených z
vycvičených členských krajinách NATO. Zatiaľ, čo viem, nasadili maximálne 3-4 brigády. Čiže oni skúšajú tú líniu frontu, skúšajú, kde sú tie slabé miesta. Stále ešte sme sa nerozhodli, kde nasadia ten hlavný útok, pretože ešte neboli schopní ich rozpohybovať Rusov tak, aby boli nutení stiahovať, lebo tu majú niekoľko línie obrany, čiže aby boli nutení stiahovať ako jednotky na to nejaké jedno slabé miesto, s tým, že útok samozrejme príde na tom, odkiaľ Rusy odídu. Čiže ešte nie sú tam, ako formácie máme pripravené, oni si ich pripravili nie na to, aby na nich akože proste si pozerali. Hej. Takže ešte nenastal ten čas, uvidíme, ako dlho to bude trvať, ale toto, čo robil Prigožin a toto, čo sa vlastne ruské ujace, to im určite nepomôže ich vôli bojovať za chimeru. Takže veľmi silný psychologický impuls. Samozrejme, áno. Ono, viete, zase na druhej strane treba povedať, že tí vojaci v regulárnej ruskej armáde, ktorí sú tam nasadení, ja oni nemôžu jak Prigožin, že tu si zabojujem, tam si odídem, budem, čiže odíde, kedy on si zmyslí, že teda akože môže urobiť, čiže mimo velenia. Tak oni zase, ako to nerobilo dobrú krv aj medzi tými ruskými vojakmi, ktorí tam sú v regulárnej armáde a musia tam sedieť a dlho aj niekedy aj bez rotácií, ako dlhej. A títo si chodia súkromníci, akože hore-dole, hej, chcú alebo nechcú. Čiže ono, nevylučujem aj to, že aj tento aspekt môže byť taký, že nie všetci, akože z hľadiska, tak bol tam nejaká závisť, alebo neboli spokojní s tým, že teda prečo my nemôžeme, a oni môžu. Hej. No ale to je trošku už akože iná vec. Toto sa snažili zastaviť. Preto ten dekret toho Putina, preto k 1. júlu všetci mali podpísať ako tie zmluvy. No ale jednoducho Putin si vychoval, ten systém si ako vychoval lídra, vojenského lídra, ktorý jednoducho siahol na systém, pretože systém sa ho chcel zbaviť. Uvidíme, čo sa s tým lídrom stane v najbližšom čase, ale systém je otrasený, bez ohľadu na to, čo sa s tým stane. Systém je otrasený, môže sa stať sa môže čokoľvek, ale ja si nemyslím, že Prigožin je idiot, aby sa dohodol na niečom, čo by znamenalo jeho nejakú rýchlu smrť. Posledná otázka je reakcia sveta. Ja si pamätám z tej soboty výrok Volodymyra Zelenského, ktorý povedal, že kto si zvolí cestu zla, tak sa sám zničí v konečnom dôsledku. Že to je dôsledok tejto voľby, ktorú Rusko podľa neho urobilo a prezident Putin. No, svet reagoval podobne, že stabilita režimu je otrasená. Americké tajné služby údajne už od stredy vedeli, že niečo také sa chystá a údajne z toho, čo vieme, mali obavy, či tam nenastane chaos, či niekto sa nezmocní nejaké časti jadrových zbraní. Oni už riešili túto alternatívu pravdepodobne od stredy. No a všimol som si, a to je posledný výrok, ktorý tu poviem, výrok tuším, že litovského premiéra alebo prezidenta, opravte ma prosím, ak sa mýlim, ktorý povedal, že ak má Prigožin prísť do Bieloruska, čo je oficiálne známa informácia o jeho budúcnosti, že k Lukašenkovi sa uchýli, kde už viac takýchto ľudí s pochybnou minulosťou diktátorov, myslím, že som zachytil v médiách, v Bielorusku žijú a tam dožívajú v zásade. Takže on sa bojí, tento litovský predstaviteľ, že to môže predstavovať nejakú novú hrozbu pre Západ a začali posilňovať svoje tajné služby Litva a žiadajú aj NATO, aby posilnil svoju vojenskú prítomnosť v tom regióne. Vnímajú to teda ako ďalšiu hrozbu, že má byť Prigožin v Bielorusku. Tak také vaše krátke zhrnutie, že čo toto znamená pre svet, to, čo sa dialo počas tej soboty a aj dôsledky tejto udalosti. Čo to znamená pre NATO, pre Západ? No, NATO, Západ, ako tak môžeme len pozorovať ako odtiaľ to, že čo sa v tom Rusku akože deje. Ja si myslím, že k tomu, čo povedal Zelenský, ťažko niečo dodať. A ono to tak je a platí to nielen politika, ale myslím, že všeobecne. Ako na zlo, to zlo proste to zožerie. Ako každý zhynie tými zbraniami, ktoré použil a Putinovi a Rusku sa vracajú všetky tie lži, ktoré si narozprávali sami sebe a uverili im, že oni predstavujú nejakú alternatívu, ktorá ponúka budúcnosť, ale neponúkajú žiadnu. Ponúkajú policajný štát a jednoducho vymývanie hlav a vymývanie akože mozgov a toto nemôže, to ako nie je udržateľný projekt pre Rusko. Putin neponúkol budúcnosť Rusku. On mu ponúkol návrat do hlbokej minulosti. Veriac, že toto je návrat, akože pokračovanie akože do budúcnosti, takže to je obrovský omyl. No a Rusko sa z toho bude musieť dostať. Ako problém pre Západ je teda samozrejme, ten Prigožinov program je v poriadku. Ukončite túto vojnu, stiahnite sa hranicám z roku 91, rokujme, budete potrebovať aj vy pomôcť, pretože to Rusko jednoducho,
keď bude pokračovať, keď bude stále žiť v tej izolácii, ktoré žije, a ten dopad sankcií, on je štrukturálny, sa zvyšuje, ten deficit štátneho rozpočtu dramaticky rastie, pretože sú neomerné výdaje ako na obranu. Tento rok to ešte vedia vykryť z toho Fondu národného blahobytu. Možno ešte trošičku. Môžu škĺbať ešte bohatých ľudí a prinútiť obyvateľstvo, by sa skladalo. To ešte tak na 2 roky. A čo potom? Aká budúcnosť? Akože čaká Rusko potom? Žiadna. Ako Putin neponúka žiadnu. Prigožin ponúkol taktickú. Ukončíme tento nezmysel. Lebo tam on nič Rusku neprináša. Takže ako môžeme len pozorovať a myslím si, že čo bude len z dôvodov toho, čo sa stalo, že vlastne tí západní lídri pochopia, nemá zmysel tu čakať s nejakými dodávkami zbraní. A Rusko je kolos na hlinených nohách. Treba, aby sa toto ukončilo čím skôr. Tá armáda sa môže rozpadnúť a Prigožinova story je to príkladom, akože kedykoľvek tu niet. Ako celá tá vojna má presne opačný účinok, než od nej, čo od nej Putin očakával. Ako nielen Ukrajina, ten vojak prvý, ktorý na začiatku vojny povedal, že ruská vojnová loď, choď. Hej, to je ten príbeh. Na to má demonstrovať. Áno, ale to sa učia všetci tí, ktorí mali nejaké ilúzie voči Rusku, táto vojna ich zbavuje týchto ilúzií o Rusku. O Putinovom režime, nie o Rusku, o Putinovom režime, to chcem rozlíšiť. Hej. Takže Putinov režim vedie Rusko do veľmi zlej koncovky a Rusko si takú koncovku nezaslúži. A toto vlastne takto čítam odkaz Prigožina a som presvedčený, že stále viac a viac ľudí tomu odkazu bude rozumieť a budeme svedkami toho, že proste tá vojna skončí. Aj vďaka takýmto Rusom. Veľmi v to dúfame. Ten koniec je vojny. Tak. Alexander Duloba, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie.